Však ale to dáš, tak bude hej na studa. Ja to vyfotím aj. Vevericu na poli. Vevericu na poli, ale potom dáme majstlovi na nástenku, aby videl. To je akože zapiť s tým pivom. No jasne, však to je také hej zápraškové. Nie, že by boli to. Ale to sa vyfotí potom. Ale víš, že to je zápraškové. Zápraškové. Že zapiť to s pivom. Tak idú súdružky. Ty si dala ja mám pôl deci. Koľko je? Pôl deci mám. Vás to pokazí. No jasné, a čo chcete na tej jazy ísť, alebo čo? Dávaj. Dáša. Dáša milá strana. No dobrý, ale ideme. Čo nie? To bolo alfa. Nie bolo sekundné školy som nechala. Tak to bola Nikoláška dňovej. Ako ja som môj. Vyhlasujem na verejnosť, že Nikoláška je nechutná vodka. Nikoláška je nechutná vodka.